Takže čaute od ďalšieho videa, dneska je to ďalšie video a dneska už je to tretie video v jednom dni a zajtra vás čaká ešte jedno ohľadom tejto témy. Takže práve som dopozeral aj dotočil reakciu na celý ten stream, reagoval som na to live, keď som to videl prvýkrát. Teraz už mám všetko za sebou, ale nejdem sa k tomu vyjadrovať. Jediné, čo si pozrieme spolu, tak je pack opening, animácia, takže myslím, že to asi všetkých zaujíma. Kto to náhodou ešte nevidel, tak si to môže pozrieť so mnou, a kto hej, tak si pozrite aspoň moju reakciu, alebo teda môj názor, lebo už som to videl. Ale proste ideme na to, máme tu záznam z toho streamu, takže môžete vidieť, otvorí sa vám to, počkajte, takto otvorí sa vám to, není žiadna pauza, balík sa vám rozloží, ako keby vidíte tie fléry. Vidíte proste po bokoch, ako keby, a neviem jak to povedať proste, vám sa ten balík rozloží na dve časti, vidíte naľavo a napravo, a tam sa vám zobrazí vlajka, čiže vidíte Nemecko, potom pozícia CF, potom klub Bayer, potom face a potom staty, teda potom rating, vybehne hráč a staty. Takže podľa mňa je to mega, lebo proste vám, je to rýchle, proste nie je to ako vo FIFA 17, tam proste vlajka, OK, je to proste, najprv máte, že pauza, oh my god, je to volka, a potom vidíte proste vlajka Česko, už vieme, kto to je. Ale to je to proste také, že neviete, či je to volka, či to nebude volka, či hej, a proste zrazu ti, oh my god, je to volka, dobre, a pozrieme sa, Nemecko, kto to môže byť, nestíhate ani premýšľať v tej sekunde, a proste bum, vybehne vám tam napríklad Miller, hej. Dobre, potom vidíte ďalší balík, ja už si nepamätám, v akom to bolo poradí, že jak to bolo, toto bol in from, pekný design, Anglicko, kam, nestíham sledovať proste, oh my god, kto to bude, je to Dele Alli, proste vidíte, že nestíhate sledovať, a inak je mega, že proste mám, že toto, čo proste je pre neho akože typické, tak urobí tu celá bráca, takže to úplne super, takže vidíte Dele Alli tiež mega, a potom ako ďalší hráč, tu bol kto, toto bol zase Rare Gold, Francúzsko, Striker, Atletico Madrid a je to Griezmann, takže mne sa to páči proste, a on robí zase toto klasickú svoju celebráciu, takže to je úplne mega a je to inde proste, podľa mňa urobili veľmi dobrú prácu s týmto, s touto animáciou, proste podľa mňa je to ešte lepšie ako v 17. Super, že zachovali tie walkouty, ale že je to urobili ešte lepšie a nie je tam pauza. Portugalsko, left wing, Real a je to Ronaldo, takže podľa mňa, keď bude taký team of the year, tak to bude podľa mňa super, že proste to tak na vás vybehne, neviete, že kto to bude, a zrazu, oh, team of the year, a kto to bude, a proste bum, bum, bum. No a to bolo všetko, takže zase zaujím, že to bolo také kratšie video, ale proste chcel som vám zase ukázať tú animáciu, môj názor na to, a počkajte si, vlastne nie, ešte to nebolo všetko, ja vám ešte ukážem túto ďalšie peky, takže takto vyzerá to menu, môžeme tým pádom potvrdiť, že V2S pack opening bol fake, takže tí, ktorí ste hovorili, že to bolo real, tak prosím vás, ako neviem, kde ste teraz. Proste dobre, ideme na to. Tuto vidíte, že jak to celé je, takže tuto vidíte, proste otvoríte to za buď coiny alebo FIFA pointy klasicky. A vidíte proste, normálne sa to načítava, hej, neviete, že či to bude walkout alebo tak. A bum, rovno to proste prejde do toho a neviete, či je to volka. Proste uvidíte flare a zrazu vidíte Omega Inform a vidíte Španielsko, vidíte CM, vidíte Real a bum, je to Isco. Takže je to super proste, je to super, jak tam prebehne a všetko. A dobre, potom ešte ďalší, kto tu bol, sa pozrieme, vidíte, takto vyzerajú tie non-rare karty, takže napríklad vo V2S videu mali iný dizajn, tu majú takýto, takže inak už si začínam pomaly zvykať na ten dizajn, už sa to dá prežiť proste, už si na to zvykám, uvidíme, že jak to bude. Dobre, tuto vidíte Man of the Match, páči sa mi, že sa zmenil ten dizajn tých banerov, alebo jak to nazvať, a vidíte, že je to Marco Asensio, takže zase vidíte, že ako vybehol spoza toho. A je to dobre proste, páči sa mi to. OK, a to bol vlastne, tuším, posledný balík a potom už tam bol vlastne gameplay, ktorý uvidíte v zajtrajšom videu a moju celú reakciu na to všetko, keď som to videl prvýkrát, ten pack opening a všetko. Mne sa to páči, ja som s tým veľmi spokojný, myslím, že urobili všetko, čo mohli. Podľa mňa to urobili najlepšie, ako mohli, nevidím nič iné, čo by mohli zmeniť. Napíšte mi na tú animáciu, akože toto proste, že čo si o tom myslíte. Všetko to ostatné, že čo tam bolo nové, tak to si nechajte na zajtrajšie video, tam môžete sa rozpísať. Tuto chcem proste, aby ste napísali, že čo si myslíte o animácii. Podľa mňa je to mega, nevidím, čo tam zmeniť a tak, takže vy to vidíte pravdepodobne neskoro, zase o nejaké 10. bare, ospravedlňujem sa, že minulém video, čo to bolo akože tie uniknuté zábery, takže to vyšlo už neskôr, keď ide to už vydala, lenže ono to bolo asi tak hodinu pred ich oficiálnym videom zverejnené na FIFA 17 a ja som to otočil asi pol hodinu pred tým, ako to vydali, renderoval som to všetko a vyšlo to až trošku neskôr, takže ospravedlňujem sa, že to možno spôsobilo niekomu, že what the fuck, ak je to uniknutý záber, proste točil som to, keď to ešte nebolo live. Každopádne, ak sa mi to páčilo, dajte like, ak nie dislike, otiš vám pozitívny komentár a ešte viac odber. Ak by sme dali 170 lajkov, bolo by to mega. No a ja sa s vami lúčim a čaute.